Vítajte pri ďalšom videjku z autopolikliniky. Za mňou už môžete vidieť BMW 330i s kódovým označením motora M52. Zákazník nám to priniesol na výmenu rozvodov. Sú tam rôzne iné veci, ako únik oleja z motora, zlé štarty a podobne. Toto všetko sa bude skúmať a bude to pravdepodobne predmetom tohto videa. Uvidím, ako budem stíhať, ale primárne chcem toto auto dnes točiť ohľadom výmeny rozvodov, takže pohodlne sa usaďte, ideme na to. OK, takže autičko sme si dali na zdvihák. Zvoní mi firemný telefon. Odstrojíme vrchnú časť, je to krytý, tú výstuhu alebo speru, povedzme, vzduchový filter, zhodí sa veko ventilov, vyhádžu sa zapalovacie cievky a sviečky a pomaly si to začneme odstrojovať teda a chystať na výmenu rozvodov. Pomaly sa prepracovávame k zdroju problému alebo k veci. Není to nič zložité, vlastne tu sa takýmto prípravkom zaretujú vačky. Potom máme pripravenú vlastne aretáciu ešte na nastavovače. Tá vyzerá takto nejako, ona má v sebe dva také kolíky, ktoré zapadajú do tých otvorov vlastne, ktoré sú tam. Klukový hriadel sa aretuje pod štartérom cez taký montážny otvor v bloku motora, to si za chvíľočku ukážeme. No a vlastne treba ešte zhodiť spodnú remenicu. Najskôr tie malé skrutky sa vyhádžu zo spodnej remenice, potom teda demontuje sa vonkajšia remenica, potom sa vyberie hlavný centrálny šrob a odmontuje sa vnútorný unášač na kluke. No a potom už budeme reťazky vyťahovať von. To si samozrejme ukážeme. Ešte som chcel vysvetliť vlastne, že prečo sa aretujú tieto čítačky otáčok. Práve preto, že to sú vlastne, neviem ako by som to nazval, skrátka sú to čítačky otáčok hriadelov vačkových. Tu máme jeden snímač, tu máme druhý, vlastne tí vychádzajú sem. No toto sa musí aretovať, aby to samozrejme malo svoju pozíciu, aby motor vedel, kde má vačky, aby mohol vanos pracovať, ako sa patrí. No a vlastne spomínal som spodnú aretáciu motora, respektíve klukovej hriadele. To je takéto malé eoko, to si ukážeme neskôr vo videjku. Pod štartérom v bloku motora je otvor, pomocou alebo do ktorého sa zasunie vlastne tento aretačný trn alebo kolík a ten potom vlastne vyjde do zatrváka a tým sa zablokuje klukový hriadel. Tento motor sa nastavuje prakticky štandardne ako väčšina motorov. Vlastne prvý valec musí byť v hornej úvrati, respektíve prvý pies musí byť vo svojej hornej úvrati. Nie je to vždy pravidlo, sú rôzne motory, ktoré sa nenastavujú na prvý valec, ale sú to skôr výnimočné prípady a myslím, že u BMW taký ani není. Pokračujeme ďalej. Milý rád by som vám ukázal aretačný otvor na zotrvák, respektíve na klukový hriadel, lenže on sa nachádza približne tam, ako je ten hrubý zväzok káblov, ako je tá izolácia, približne v tých miestach, no ale natočiť to sa bohužiaľ nedá, takže to vám neukážem, no ale medzi tým pozerám, že krásne nám tu tečie olejová vaňa, takže pravdepodobne aj to sa bude riešiť. Uvidíme, naceníme zákazníkovi opravu, uvidíme, čo povie. Predsa len sa pokúsim ukázať tú aretačnú dierku. No, tu vidíme časť záslepky plastovej, ktorá kryje vlastne ten otvor. To je ona. Tú záslepku treba vybrať von a potom vlastne donútra sa zasúva ten aretačný kolík alebo trn. Takto vyzerá tá záslepka toho aretačného otvoru. No a ako som ukazoval už predtým, toto je vlastne samotný aretačný trn, ktorý tam teraz aplikujem. Kluku máme zaaretovanú, teraz už nám vlastne zostáva len uvoľniť tento centrálny šrob, alebo teda skrutku. Uvoľní sa centrálna skrutka, tá sa vyberie von, potom tu máme ešte držiaky kozákov reťazí, tu máme jeden, tu na vyššie
trošku druhý. Ten sa demontuje a vlastne celá tá rozvodová sada sa krásne vyberie von, čo si samozrejme ukážeme. Ešte si ukážeme novú sadu. Vlastne tu je tá skrutka, ktorá drží tie kozáky. Tu je druhá. Tu je nový napínač na reťaz. Sada skrutiek nových. Ešte tento stredový kozák samozrejme a spodné ozídané koliesko na kľúkových riadiel, ako som spomínal. OK, takže máme to zaaretované, vrch, spodok. Vybrali sme skrutky z vačkových riadelov. Spodná skrutka je vonku. Takisto držiaky kozákov sú vonku. Vzhľadom na to, že z časovej tiesne to nedokumentujem ani časozberom, ani nejako hlbšie, tak vám aspoň ukážem, ako sa ten rozvod samotný vyberá. Dám si teraz telefónik na statívček a idem to vybrať von. Takto si vás nastavím, aby ste to videli so mnou. OK. Dám si rukavičky. Nedám si rukavičky, neviem, kde som si ich položil. Takže vybereme jeden nastavovač. Jeden nastavovač, ten si položím zatiaľ sem. Druhý, tieto značky, čo sme si tu spravili, to sú také len pre nás, pre istotu, ale vzhľadom na to, že to má človek celé zaaretované, sa viac menej nemá čo stať. Tak a teraz vlastne celé sa to takto pekne krásne vyberie. Aha, zabudol som vybrať panosolenoidy, takže ešte tie treba dať von a potom sa to vyberie. Takže vyberiem solenoidy a vyberieme rozvod von. Majster sveta vám tu ukazujem, ako vybrať rozvody a zabudol som posraté solenoidy vybrať. A tak pokojne som to mohol vyskladať naspäť a spraviť to ešte raz, ale vzhľadom na to, že tie videá chcem robiť a robím autenticky absolútne, takže myslím si, že som len človek a pozabudnúť môžem. Napríklad dotiahnuť remenice, aby sa ventily stretli a podobne. Ale nie, to už samozrejme srandujem. No, tak to asi vyzerá, keď sa to vyberie von možno. Kde sa mi to tam zaprelo. A ešte si vyberieme tento spodný unášačíček, ktorý musím vybrať kliešťami. Takže ešte toto sa vyberie von, unášačík z kľúky a ideme. Šup. Tak krásne to človek vyťahne celé von. Zase tá nová sada sa vysklada samozrejme vonku, predskladajú sa tie kozáky, navlečie sa dnu reťaz a vybavené. Žiadna veda. Takže nové rozvodíky sú tam nahodené, ale všetko je zatiaľ popovolované. Šup, vysvetlím, čo sa ide teraz diať. V tomto štádiu teraz je tam vlastne nahodená nová reťaz s kozákmi, celá tá sada je tam aplikovaná. Všetky skrutky, ako na nastavovačoch vačiek, tak aj na kľúke máme zatiaľ uvoľnené. Samozrejme vrch a spodok je zaaretovaný. Teraz vlastne namontujeme tento nástroj na napnutie rozvodovej reťaze. Nástroj sa vlastne montuje tu do toho otvoru pre napínač reťaze. Vlastne funguje to tam, že namontujeme to tam a silou 0,6 Nm sa došponuje tá reťaz, tak aby sa to celé naplo. Potom ako to celé napneme, sa zatiahnu vačky, alebo teda nastavovače na vačkách. Tam sa postupuje tak, že najskôr sa obe zatiahnú na 20 N a potom obe 180 stupňov.
kľúkových riadiel, alebo respektíve ten centrálny šrob nemá predpísaný uťahovací moment, ale vzhľadom na to, že to pracuje pri veľkých silách a mohlo by tam dojsť k pretočeniu, tak sa to ťahá na veľa momentu. Možno by sa niekto pýtal, že ako sa to doťahuje na tie stupne. Takže existujú takéto uhlomery, ktoré používame aj na doťahovanie hlav motorov, keď nie sú údané newtonmetre, ale sú údané stupne, alebo niekedy je to kombinácia newtonov a stupňov, ako v tomto prípade. Takže takto to prebieha, vlastne tu si človek nastaví nulu a ťahá na požadované stupne. OK, všetko máme pozaťahované, aj vrch, aj spodok, ako som vysvetľoval v zábere pred. Tu nám mám už nový napínač nachystaný, teraz demontujem vlastne ten napínací nástroj, ktorý tam už není, foter ho medzi tým vybral a smeje sa mi za chrbtom. No a samozrejme, ako vždy hovorím v každom videu, keď sa všetko rozoberá, následne skladá, všade nové tesnenia, treba dať žiadny silikón tam, kde idú gumičky. Aj tu nás sa krásne vyčistia dosadacie plochy na ventilové veko. Pánovi majiteľovi to dokonca tieklo tu na dodriekov sviečok, takže tu máme nachystanú krásne sadu. Aj s gumičkami okolo tých driekov. Samozrejme buferko tam pôjde nové, ktoré ešte nemáme, lebo som ho zabudol objednať, ale staré sme si vybrali, pretože samozrejme sa vyberalo 100-krát lepšie von, keď tam nebol ten vnútorný unášač. Takže s tým budeme ešte čakať. Zajtra je sviatok, takže nám to príde až v stredu, ale medzi tým sa bude robiť olejová vaňa a ďalšie vecičky. Pokračujeme, zhodili sme dolu vaňu, ktorá teda dosť tiekla. Tak sa to teda všetko vyčistí. Vyčistia sa dosadacie plochy na bloku motora, takisto vaňa sa vyčistí. No a samozrejme sa namontuje nové tesnenie. Vanička očistená. Nové tesnenie je nachystané, samozrejme blok motora očistený, ale chcel som ešte povedať o niečom, čo som zabudol povedať, keď sme robili vrchný rozvod. Tu je samozrejme aj spodný, ktorý ženie olejové čerpadielko a vlastne keď vyťahujeme tento medzikus von alebo tento unášač na remenicu, treba dbať na to a dať si pozor, aby vám nevypadlo koliesko, ktoré vlastne je súčasťou toho spodného rozvodu. A treba si to skontrolovať a poriadne obzrieť, aby to nevyskočilo von zo svojho osadenia. Bavo máme takmer doskladané, všetko porobené, ešte zo pár vecičiek tam nahodíme a pôjdeme to skúšať. Medzi tým nám zlyhali teleskopy na kapote, skoro mi to hlavu oplieskalo, našťastie spadlo to v momente, keď som odišiel na chvíľku od auta. Poviem pravdu, že ani neviem, či toto video vôbec budem zverejňovať, takže ak náhodou pozeráte tento koniec, tak nakoniec som sa rozhodol, že to zverejním, pretože sám mám zlé pocity z toho, ako som to vysvetľoval a nevysvetlil som to úplne vlastne tie postupy pri výmene rozvodov a nejak som si to zle premyslel alebo nedomyslel, pravdu povediac. Robili sme popri tom iné auta, zrovna sme mali taký hektický týždeň a skrátka, jednak som to ani nezdokumentoval tak, ako som si predstavoval a jednoducho není to podľa mojich predstav, nevysvetlil som všetko, čo sa týka toho rozvodu, pretože je tam aj spodný rozvod, ktorý sme nakoniec zmenili, pretože sa tam ukázalo, že tam bol zlomený kozák toho spodného rozvodu, to je vlastne len rozvod, ktorý ženie olejové čerpadielko. Nestihol som to absolútne dokumentovať, tak ako som povedal, neviem, či toto videjko vôbec uzrie svetlo sveta, možno zapadne do archívu a stane sa jedným z tých, ktoré jednoducho nepôjdu von. Ale možno sa cez to všetko rozhodnem a pôjde. Tak dokončím teda túto reč. Na autičku sa našli ešte aj iné problémy, čiže ešte sa s ním určite v budúcnosti stretneme. Je tam ešte únik oleja z výmeníku alebo z chladiča oleja. A rôzne iné drobnosti sme tam ešte našli. Zákazníkovi sme len vlastne teraz spravili vrchný rozvod, spodný rozvod, pretesnili sme tú olejovú vaňu, vymenilo sa guferko dolu, na kluke jedna vodiaca kladka na vonkajší remeň. No a viac menej sme na tom aute skončili, ideme ešte na to naplniť klímu a nejaké drobnosti porobíme, poskúmame a budeme odovzdávať. Ja vám ďakujem, že ste so mnou vydržali do konca, ak teda to video náhodou dám von. Každopádne ďakujem za každý like a odber, posúva ma to vpred a motivuje na to, aby som točil ďalšie videá. Takže
Zatiaľ sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute. 330 po výmene rozvodov šlape ako hodinky.